zážitkov je milión vždycky, lebo každý ten rok máš, furt si povieš, že už všetko mohlo byť alebo všetko si zažil a za každým ťa prekvapí niečo, ako tento rok, tá búrka podľa mňa to bol akože to bol zážitok, ale taký by som povedal, že emočný stres, pretože vidieť tie blesky vzadu, ako tam trieska, tak to bol naozaj taký moment, keď sa človek obáva, nielen o tých pretekárov, ale to vlastne celé ako to vyriešiť. Takže to bola taká tá prvá, možno že stresová situácia z tých mnohých. A ďalšia už aj tá cyklistika, ten dážď, tak človek rozmýšľa, prejdú, neprejdú, spadnú, nespadnú, ako to budú zvládať. Takže stresových situácií bolo veľa, ale nakoniec podľa mňa to dopadlo skvelé. A podľa mňa tie výkony, čo ľudia predvedli včera, či už pretekári alebo aj ten doprovod, boli fakt, že hovorí sa klobúkom dolu. Fantázia. 15 minút odpláva loď na miesto štartu a presne o polnoci spúšťame 9. ročník Jánošík Extreme Triathlon 2025. Chalani ako organizátori, čoho sa tak najviac väčšinou bojíte? No, Peťo sa bojí. A ty nie? Akože, hej, že tú zodpovednosť vlastne z najväčšej časti nesie on a vlastne aj nás tak odbremenuje, hej, že proste napríklad vždy máme spoločnú takú cestu nocou a sú ročníky, kedy obaja zaspávame rovnako a sú ročníky, kedy ja zaspávam viac ako Peťo a proste toho Peťa drží ten adrenalín a proste tá zodpovednosť tak hore a na mňa nedopadá až toľko tej zodpovednosti, tak preto aj tak veľa zaspávam. No, ale ja spím na tom hrám, Ale mu sa darí fakt akože brať to na seba a niesť si tak tú možno nervozitu alebo tie stresy v sebe a ten tím je viac menej v pohode. Možno ešte táto tvoj je taký, ale on presne proste potrebuje mať procedúru. Poctivý je, no nepoctivý, to je proste stará škola. Proste musí byť, hej, to je, no. A kto z vás najdlhšie spí počas Janošík? A kto nespí? Ja myslím, že teraz tento rok som spal, že 0,0000, čiže ani sekundu. Okrem toho, že mikrospánky za volantom to nerátam, hej, tie srny, že človek míňa. Ale ja som nespal, ale tak tu sa nedá rátať, hej, tu vlastne nikto nespí. To, že si zdriemne človek na 10-20 minút v aute, či už počas jazdy alebo v DP, to nie je to proste klobúk dolu pred všetkými, čo sú, ako nehovorím len pretekári, ale aj tí organizátori, lebo to je úplne iná liga, hej, lebo vrajím pretekár, ten má svoj zámer, doprovod je tam podľa toho, aký je to tým, keď je viacej ľudí, postriedajú sa, vymenia sa, ale ten organizátor, tak ten vlastne čo takmer nespí vôbec. Takže to je tá šňúra, ktorú ťaháme od piatku rána do soboty večera. Od 5. rána v piatku. No, v 5. 6. keď stávam. No. Do vlastne 11. 12. Sobotu, soboty, tak to čo máš, 24 plus 18. Teraz sa spýtam možno takú zvláštnu otázku, nemusíte na ňu odpovedať, ale podľa vás, ktorý Janošík najkrajší? Lebo ja viem. Ty vieš? A ty vieš? Ja neviem. No, všetky sú krásne. Takže najkrajší ako počasie je, aj teraz možno, že bolo také by som bol dramatickejšie. Možno, že narážam na to, prepáč, že predsa ten Janošík sa odohráva teraz v takých rôznych prostrediach, nejaké veci sa pomenili. Pomenili sa nejaké veci, hej, takže ja skôr na to prostredie narážam. Tak prostredie, no z tých najkrajších momentov boli tie západy slnka na hrebení, keď sme bývali ešte na tom chlebe, to Sinovské sedlo, to myslím si, že každý uzná. Len už tá doba sa mení, menia sa pretekári, menia sa pravidlá, takže aj počasie sa mení a tých stresových faktorov je toľko, že už nechcem byť viac šedivý ako som, tak rýchlo, takže toto je pre nás oveľa lepšia verzia a myslím si, že aj taká emočne alebo taká logistickejšia je dostupnejšia pre tých všetkých, aj doprovod, aj nás. Je to bližšie. Ale má to aj tú logiku ináč, že vlastne ideš k tomu Janošíkovi, že to je ten symbol. Proste sa dotkneš tej sochy, proste ľudia majú radi symboly, proste žijeme život, v ktorom potrebujeme určité aj rituály a symboly
A ciele, presne, a akože dotknúť sa, vybehnúť tých niekoľko desiatok schodov, že urobiť ten posledný výdaj energie a to posledné úsilie a dotknúť sa tej sochy, tiež má proste silný, emotívny, afektívny náboj a je to tak dobré. A to Sníhovské sedlo bolo skvelé. Tam ten jeden rok, teraz neviem, ktorý to bol, či to bolo 18 či 19 ročný rok, tam bola tá búrka. To bol ten stres ešte väčší asi ako včera, pretože včera bola tá búrka, ďalej to vidieť ten radar, tak našťastie nás to obišlo, išlo to do Poľska. Ale to, čo bolo na tom hrebení vtedy, na rozsúdci vlastne tie blesky, čo bolo vidno, a človek nedokáže, ty tú búrku nepotisneš, neodpraceš, nevieš ju presunúť, nevieš jej rozkázať. Tie hory sú tam, my sme tam tí malí, ktorí vlastne tam môžeme čakať a modliť sa, to je jediné, čo nám ostáva. A naozaj tam bol moment, kedy naozaj, myslím si, že nielen pre tých my sme boli v takom strese, že tá búrka padla pár kapliek a obišla nás to, ale prišlo nad Turcom, nad Martinom, prišlo okolo rozsudca, tam myslím, že vzadu bola búrka nad Zazrivou. To bol taký stres, že preto pre nás je táto verzia lepšia, je to lepšie. Zase vidíš, ako to proste on to rieši technicky, prakticky, je logisticky, zodpovednosť za ľudí. Ja sa na to pozerám proste viac tak, že z pohľadu pekných fotiek, super atmosféra hore. Ale v konečnom dôsledku, keď si toto dáš na nízky váh, tak vyšiel z toho momentálna konfigurácia, ktorá je super. Čiže to ide to z bodu do bodu, nie, že sa nejak netočíme, je to výborné. Len to si ľudia možno niektorí nevedomujú, že jeden pohľad pohľadu je byť emočne zaujatý ako pretekár a doprovod, pretože do toho emócie, veľa som cestoval, veľa som zaplatil a tak ďalej, veľa premenných. Len treba si aspoň raz uvedomiť, niektorí to už ľudia chápu, niektorí možno ešte nedúfam, že to možno raz pochopia, možno nie, že ten uhol organizátora pohľadu je oveľa niekde inde, pretože povolenia, papiere, médiá, všetko vlastne to padá na tú rodinu a na tú hlavu tých ľudí, čo to tomu riadia. A to nepraví nikomu proste mať ten stres, toto je to, čo je to bremeno, čiže to je také, že ja sa toho roku vlastne som to mal, lebo mám to stále na sebe, ale budúci sa toho zbavím, pretože idem pretekať, takže tak ti treba, budeš to mať ty na starosti, ale tak samozrejme príprava bude na mne, ale už ten samotný deň budem si zvládnuť bezo mňa a je to tak parádna partia ľudí, že od našich ľudí, proste, ktorí sú tam stabilní, alebo aj tí jednodenní, proste lokálni, čo sú záchranári, proste záchranári na vode, horskí záchranári, hasiči, známe z toho, to je taká partia, loď, hej, chalani, kajakári, to je také čisto ľudí, to je zhruba trojnásobok počet organizátorov voči počtu pretekárov. Tí ľudia sú tu, čo sa to starajú a vďaka im to celé funguje a budúci rok to budú musieť zvládnuť bezo mňa, takže budem pretekať. Ja vnímam Janošika aj Oralmana ako prostriedok na ten akože čas pre nás spoločný. Byť spolu, hej. Proste byť spolu. Vieme dosť ďaleko od seba. Aj rozdielne životy. No? Hej, aj rozdielne životy a fakt akože stretnúť sa si vyžaduje dosť veľa energie a toto nám to umožňuje. Takže to je super. To si veľmi vážim a preto proste to je jeden z najsilnejších argumentov, že prečo s mojou rodinou sem chodíme a aby sme pestovali ten vzťah prostredníctvom tohto.
No, ale že proste riešime tú logistiku, riešime proste problémy na trati, riešime, neviem, všetky veci. A že v konečnom dôsledku stále nemáme ten čas, akoby taký ten kvalitnejší pre seba, hej, že pokiaľ tak. Alebo tak sa vás pýtam, vy by ste nechceli ísť niekedy, že jeden ide Janošik a druhý ide Supportera? No však to začne možali, ale asi to by bolo dosť náročné, logisticky. Ale však sme si to vyskúšali. Boli sme spolu, no my sme šli ten support vlastne, keď sme Svizme na 2016, tak vtedy sme boli spolu. Tam sme boli vlastne, ja som bežal, Mišo bežal so mnou, vlastne celý maratón. Maratón sme si dali spolu a tá cesta vlastne tam, to bolo taká, a to je to puto, a to vlastne bolo, aj vlastne v tom roku sme šli Svizmena, vtedy začali vlastne to Janošíka, čiže to bol taký ten štart tej. A tu vlastne ten support je to stále, to je, či, no, nemusí človek ani pretekať, stačí len, že je organizátor a má takéhoto človeka po sebe, pri sebe, je to vlastne ten supporter, čiže to je to, že my sme stále v tej úlohe, ja možno, že ako ten tichý nejaký riaditeľ a my sme proste ako ten support neustáli, takže to je tá opora najväčšia a ja sa vám pýtam, prečo to robíš? Prečo tu chodíš? Ja som ti odpovedal, že je to skvelé, proste aj tí ľudia, ktorí sem prichádzajú, vynikajúca satisfakcia, je to zmysluplný pretek, však aj pre tento región, pre turizmus na Slovensku, proste pre milión vecí, hej, že robíme dobrú vec, to si myslím, že je tak, robíme dobrú vec. Ale mojou akože jednou silnou motiváciou je to, aby sme proste my mohli byť spolu. Že to je dôležitý element. Asi keby ty si tu nebol s tvojou rodinou, tak asi mi až tak na tom nezáleží. To je o tom pute, že vlastne prerastá to cesto, že to nie je len to, že robiť preteky, ale proste robiť dobrú vec. A s touto partiou ľudí to proste naozaj radosť robiť. A mám takú otázku, Michal, ty sa nebojíš, keď Peťo pôjde Oravamenám? Že... A Janošík vlastne. No on sa vždy bojí, ja sa až tak nebojím, to som povedal na začiatku, že... Ale ono to je... sa bojí je Peťo a ja to beriem tak možno ľahko vážne až, vieš, že to... Ale on má vždy stresy z toho, že ja som bral veci ľahko vážne. Ja som ten, čo chodil do školy vždycky o po hodinu skôr, nie o 5 minút a Mišo proste z autobus a furt sa bežalo, hej. Ja som ten, čo všade musím byť na čas a v strese, a rád stresujem. Ale tak ja som Oravana šiel pred vlastne prvý ročník a potom som vlastne Mišo dal s nami, keď sme šli tých uletených 5 ročníkov na 5. výročí. Boli potom také myšlienky, že 10 ročníkov a to pôjdeme, a to už človek proste rodina, to už sú iné veci, priority sú niekde inde. Takže budem rád, ak sa mi podarí vlastne pripraviť, lebo nechcem sa zúčastniť, že čiarka, ale chcem naozaj podať výkon, hodný možno, že pozornosti, aby som dokázal nielen sebe, ale vlastne aj ostatným, že nielen táram, ale aj robím dačo, lebo dneska je tá doba taká, že sa viacej rozpráva, ako sa robí. Takže nebudem len rozprávať, budem aj trénovať, budem makať, aby som naozaj niečo dokázal a to hráva nás naozaj, budem rád, ak sa mi podarí zvládnuť. Ja Janošík je takisto výzva, no bude to náročné, ale verím Mišovi a ostatným, že to zvládnu aj bezo mňa a tým im prenechávam vlastne celú moc na tým, aby to zvládli. Super, a máte ešte niečo také, že čo by ste, dajme tomu, odkázali fanúšikom? No možno, že na záver to, že vlastne máme taký jubilejný rok, lebo my sme vlastne spolužiaci, susedia,
kolegovia, alebo teda partneri, proste spoluplavci, hej, vlastne sme spolu plávali od 6 rokov do tej nejakej puberty. Potom sme spolu prežili vlastne niekoľko rokov v Španielsku ako čašníci, tie športové aktivity, no vlastne podujatia robíme spolu. No a v budúci rok máme 40 obidvaja, takže prečo to neoslaviť takto, hej? Že... Áno, 40, 10, 15. No, tak sú také jubileá, hej, takže 40 slavíme počas Janošíka, Mišovu stihneme moje po Janošíku, ja som ten neskôr termín, takže tam budem slaviť Mišovi 40, to vás ja pozývam, hej, nie on, ale ja som ten, čo pozýva. 4. septembra, v piatok na registrácii, hej, bude nejaký koláč. Orava má 15. ročník, čiže tam verím, že sa im podarí ísť na štart, jubilejný ročník Mestrovstva sveta. X3 Slopon 5 World Championship, tak to bude taký milník. Na našich 10. ročník, takže dôvodov na oslavu a na prípravu je dosť a verím, že vás nesklamáme, že robím všetko preto. To bolo fajn, aby to bolo ako hovoríme u nás, aby bolo ako nebolo.